Renatu. To zabudni, to bude Tomáš. Dobre, takže pôjdeme asi rýchlosťou 200 km za hodinu. Dievčatá majú svoje inštrukcie. Bezpečnostná 5 minútovka, prosím vás, držte sa naľavo. A obiehame zásadne zprava. Dobre. Takže, zľahka sa rozbiehame. Vietor 12 metrov za sekundu. Áno. Áno, toto bol krásny záber. Svižná jazda. Rýchlosť 65 km za hodinu. Teraz krásny oblúk. Áno, kolo nádherné. Ešte počkáme na N, ako Nikolku. A pokročíme ďalej. Ako teraz vidíte, dievčatá vchádzajú do tzv. Údolia smrti. Tu na začneme na pôvodnej 60 km rýchlosti a zvýšime jemne na takých 75 km. Opäť musím dievčatá zobrať do široka. Rýchlo sa zvyšuje. Áno. Musím dobehnúť prvého pretekára. Je to tu, vchádzame do údolia smrti. Zámerne nič nehovorím. Vibrácie môjho hlasu by mohli spôsobiť lavínu. Takže len tiško. Čo za ladný hlas vás sprevádza týmto údolím smrti. A je to tu! Môžeme pokračovať. Rýchlosť 82 km za hodinu. Musím to dohnať. Nápor vetra stúpa. Predbieham tu Renátu v rýchlosti 92 km za hodinu.
Ako vidíte, terén je veľmi náročný. Severovýchodný vietor. Rýchlosť 27 km za hodinu. Míňame Nikolku. Vchádzame do celovej rovinky. Áno, Dominiku vidíme z diaľky. A dovolte, aby som sa touto cestou poďakoval za požičanie kamery GoPro, kde majiteľ inž. Lubomír Tomáš poskytol nám sprostredkovať tieto skvelé zábery. Ďakujeme a toto je majiteľ kamery.